Nachádzame sa na horách, ktoré sú väčšine Slovákom veľmi dobre známe. A dnes som si prichystal ďalšiu špecialitu a zavolal som si na to pomoc horskej služby. Čaute, chalani. Ahoj. Ukážeme ti vlastne, ako sa robí jednorská sonda, niečo o tom freeride. Hrozia tu laviny? Sú aj také podmienky, keď napadne veľa čerstvého snehu, tak tých strmších hrozia, ale... Momentík. Práve máme... úraz. Určite by si nemal vstupovať do voľného terénu bez lavinového vyhľadávača, lopaty. Lavinový vyhľadávač, ktorý je obojsmerný, to znamená, že ty si ho zapneš. Hej, on ti v podstate vysiela, prepneš si ho do príjímacieho módu a vlastne nájdeš kamaráta. Keď príde, povedzme, záchranár alebo doktor k tomu zranenému, tak vyťahne ten prístroj a vidí presne, koľko on strávil pod tou lavinou. Takže práve mi povedali, že si si zo mňa pekne vystrelili. Trošičku, ale nebol to náš nápad. Díky, ale stále to za to. Lavinovú sondu si začneme robiť vlastne nad tým žlabom alebo nad tým úsekom, ktorý budeme lyžovať. Nebudete mňa zasypávať, predpokladám. Ale môžeme, ako to nie je veľký problém. Najvyššie riziko. Je to najvyššie riziko. Áno. Pozrieme sa vlastne na určité vrstvy toho snehu, vlastne ako sa vlastne ukladali. Zistíme si len tie vrchné vrstvy, či sú zviazané alebo nie. Určujeme tie vrstvy, ktoré sú v snehu prstom pekne. 3. Sú hlavu musím zaťažiť, áno? Ale nejde, vidíš, že drží. Že práve na tomto mieste nehrozí lavinové nebezpečenstvo. Nie, je to bezpečné, mohli by kľudne ísť do žľabu. Zapnil. Aké to v skutočnosti je? Chvála Bohu, že netrpím klaustrofóbiu. Ako sa máš? Ukážeme ti vlastne, ako sa robí jednorská sonda, niečo o tom freeride. 3. Tú hlavu musím zaťažiť, áno? Je to bezpečné, mohli by kľudne ísť do žľabu. Práve sa chystám na úplnú somarinu. Toto môže napadnúť fakt iba mňa. Čiže je tu taká tma, že nič nevidím. Nebudete mňa zasypávať, predpokladám. Ale môžeme, ako to nie je veľký problém. Lopatky máme, čiže... Čiže si mám sám vykopať, hej? To by bolo najlepšie. My sa na to pozrieme. Áno, cítim. Fly over. Takže asi takto to nejak vyzerá v tých šťastnejších prípadoch, keď vám chalani z horskej služby pomôžu. Ďakujem. Zapnil. Ešte mi niečo povedz, miláčik. Dobre, tak sa môžete pripraviť a prvý môže ísť. Prilba je lyžiarská, certifikovaná, aj v podstate jedna sa o dizajn. Dneska sú, že nie freeridová prilba alebo zjazdová, ale väčšinou je to len dizajnové. Čo sa týka funkčnosti a ochrany hlavy, ten náraz je taký istý, že či si carvingový jazdec alebo freeridový.
No limit je skutočne no limit. Testujeme moje hranice, možno aj vaše hranice. Dneska som to trošku prehnal a uvidíme, ako to dopadne. Modrá farba je dobrá, fakulta nemocnica to istí.